10. zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Keď som došiel na miesto, začali mi zvliekať šaty, čím spôsobili nové rany. Ja som aj toto pretrpel kvôli tebe a kvôli tvojej čistote. Ako vyzerá tvoja vnútorná čistota? Staráš sa o ňu? Pomáhaš k zachovaniu čistoty aj iným? Zdravá Mária, Milostivná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nás dušami očistí.